hej. Tie hrubé budú platiť, počkaj, lebo teraz sa to môže mýliť. Dobre, táto ťa už nebude zaujímať, to bola predtým. No, teraz, prvý, hej, chytíš si na pol kolíka, tento prvý, na pol kolíka tu. Hej. A teraz pôjdeš pomaly, až za túto môžeš ísť, hej, až túto za tú. Musí byť také zamačknuté. Teraz si dáš na doraz, takto, na doraz tohto klinca, hej. A snaž sa vyhnúť si toto tak dohora, tak držať, lebo niekedy ti to skrúti. A ideš, až táto ti licuje, táto hrubá, hej, tu. Pustíš, teraz napichneš na zadný klinec, ale takto maj uvoľnené, hej, aby keď toto ti príde na doraz, aby vtedy to bolo v tej vzdialenosti. Ideš a bacha na toto, aby ti to nepadlo dole. Takto ideš zase, pozeráš, až ti táto licuje. Hej, to je ako, aby ti pravý uhol robil. Teraz si to za toto môžeš takto držať. Zase si to dáš na doraz tohto klinca. Ideš tu, zase aby ti licovalo. Ide o to, že keby si to mal na tesno takto, tak potom sa ti ťažko tu ohýňa. A teraz zase prídeš vlastne na posledný klinec, hej. A teraz zase zahneš až tak, sa to bude chcieť, hej. No.